Program hudobnej školy Yamaha Robík je určený pre deti od 4 do 18 mesiacov. Výučba prebieha v skupinách s minimálnym vekovým rozdielom. Učebným materiálom je farebné leporelo, ktoré obsahuje notový zápis všetkých piesní, texty básní a základné informácie o vývoji detí v priebehu tohto obdobia. Súčasťou leporela je CD s naspievanými piesňami. Program Robík prispieva k celkovému rozvoju dieťaťa. Najväčší dôraz kladieme na aktívne prežívanie hudby. Zameriavame sa najmä na vnímanie rytmu, ktorý dieťaťu sprostredkováva rodič. V našom programe pracujeme s básňami, ktoré obohacujeme o rytmizáciu, dynamiku, výrazovú intonáciu a artikuláciu. Navyše do konceptu výučby zaraďujeme konkrétnu tému reč, ktorá je priamo venovaná rozvoju rečových predpokladov. Štruktúra hodiny je založená na rituáloch, ktoré sa pravidelne opakujú. Rozdelenie tém do jednotlivých lekcií a ich zaradenie zaručuje pravidelné opakovanie, ktoré prispieva k vytváraniu nových nervových spojení. Radenie tém nie je náhodné, ale má svoju logiku. Témy sa striedajú tak, aby sa do vnímania zapojili všetky zmysly: zrak, sluch, hmat, chuť, čuch. Pri rytmizácii piesní používame baby handling. Jedná sa o systém cvičení, ktoré napomáhajú k rozvoju koordinácie, rovnováhy a rozvoju chôdze. Od rodičov očakávame aktívne zapojenie sa do hudobného vzdelávania svojich detí. Pre väčšinu detí ide o prvé stretnutie so skupinovou aktivitou, kde sa naučia základné pravidlá správania sa v spoločnosti. Po absolvovaní odboru Robík deti prechádzajú do programu Prvé krôčiky k hudbe.